Dnes uvidíte nové upútavky na nové programy Dajme si laté, Hviezdne tajomstvá, Hviezdne znamenia, Oslávenec a reportáž Stanečnej sály v Hrabušiciach. Milí televízni diváci, opäť je útorok a sledujete spravodajský magazín Rebel televízie. Dnes vám predstavíme nejaké nové programy a reportáž, ktorú som nakrúcal v Tanečnej sále v Hrabušiciach. K tomu sa dostaneme, ale poďme hneď od začiatku. Mám v dramaturgii napísané, že máme začať programom Dajme si laté s Kikom. To je štúdio našej novej relácie Dajme si laté s Kikom. Pripravoval som ho ja. Myslím si, že je veľmi pekné. Budeme si pozývať hosti a bude to podobná relácia Kafíčku s Kikom. Dúfam, že nás budete sledovať, pretože relácia sa bude vysielať 3. októbra o 12:00, ako ste boli zvyknutí aj v Kafíčku s Kikom. Poďme ďalej. Ako vidíte, oslavovali sme 3 roky s vami a teda máme tu aj nejaký balónik a balónik je v štúdiu relácie Hviezdne tajomstva, ktorú moderuje Kateřina Gabčová. Už minulý v pondelok som bol v tejto relácii hosťom ja a porozprával som tam pikantné veci, takže sa na to choďte pozrieť, ak ste to ešte teraz nevideli. Relácia je o tajomstvách, o láske a samozrejme o sociálnych sieťach. Ako som spomínal, moderuje to Katka Gabčová vždy v pondelok o 20:00 na kanáli Rebel Televízia Oficiál. Vy vidíte v grafike ako sa volajú tieto relácie, kde si to môžete pozrieť. A samozrejme máme pre vás pripravený aj špeciálny archív našich relácií. Stačí, ak kliknete na náš kanál, tam máte napísané zoznamy a tam máte všetky relácie pokope. A samozrejme tam budú aj Hviezdne tajomstva, aj magazín televízie Rebel, aj Dajme si laté s Kikom. No a poďme ďalej, v Tanečnej sále v Hrabušiciach sa konal už 6. ročník výstavy občianskeho združenia Pestovateľ a chovateľ. Predsedníčkou tohto občianskeho združenia je Maja Duľová, ktorú pozdravujeme a boli sme tam nakrútiť reportáž. Tak sa na to s nami poďte spolu pozrieť. V Tanečnej sále Hrabušiciach sa konal už 6. ročník výstavy občianskeho združenia Pestovateľ a chovateľ. Tak ja sa vás chcem opýtať, že vlastne koľko rokov funguje už vlastne táto výstava alebo toto občianske združenie Pestovateľ a chovateľ? Tak občianske združenie Pestovateľ a chovateľ funguje 6. rok. Máme za sebou 9 výstav a zahradkári ako takí organizujú už 30. výstavu. Je každým rokom nejaká špeciálna výstava alebo má to nejakú tému? Áno, každý rok máme inú tému výstavy. Mali sme poľovníctvo, mali sme liturgické predmety, mali sme vlastne ručné práce. Vždy sa snažíme vlastne nejakú inú. Nejakú inú. A tohtoročná je aká téma? Tohtoročná téma je vlastne výstava ovocia zeleniny a významných osobností našej doby, čiže Slovenska. No a ja sa vás ešte chcem opýtať, že vlastne tieto veci, tieto výrobky, ktoré vlastne tu máme, vyrábate vy alebo sa zapoja do toho aj občania Hrabušic? Tak tento rok máme na výstave aj od občanov z Betanoviec, aj od občanov z Hrabušic. Je pravda, že prevažne sú to naše výpestky, naše výrobky, ale zapojila sa nám aj základná škola zo Spišského Štiavnika, tí nám doniesli výkresy, zapojila sa špeciálna základná škola Hrabušice, tí nám doniesli svoje vlastne výrobky, ktoré, ak bude možnosť, bude sa aj za nejakú symbolickú cenu predávať, aby mohli vlastne pokračovať vo svojej výrobe. No a vy ako občianske združenie ste podporované vlastne obcov? Áno, sme podporovaní aj obcov, sme podporovaní aj od rôznych sponzorov. Jednoducho snažia sa nám pomôcť aj iní. Veľmi príjemná atmosféra a hlavne krásna výstava. A nesmeli chýbať ani ryby. Máte tu aj nejaký váš výrobok alebo niečo, čo robíte? Áno, budú tu na rybky, budú tu na vtašíky, nejaké budú tu na... A nás zaujíma, že aký máte vzťah ku tým zvieratkám a hlavne k rybám? No, rybky chovám už asi 50 rokov, možno cez 50, vtačíky tiež toľko, takže vzťah je veľký. Tak čo ste vlastne, ako vy vlastne pomáhate tomuto občianskému združeniu? Robili ste vy aj túto výzdobu, napríklad ako táto tabuľa tu je za nami, robili ste to aj vy?
Tak som sa prispel aspoň schémou, alebo tak lepšie povedané, ručnou prácou. Nie, to už máme na to mladších, že by to ukladali, my už starší takú trpezlivosť nemáme na to, takže tak je to. A samozrejme za obec pridal vyjadrenie aj poslanec Jozef Jendral. Združenie pestovateľ chovateľ máme v obci. Som vďačný za celú tú organizáciu a za celé to dianie, kolo toho, celá príprava a fakt klubu dole pre ženskými aj chlapskými rukami, ktorí tomu prispeli nejak. Tak len pokračovať. Verím, že obec v tom bude stále napomocná a držím palce a nech sa stretieme tu znova v roku. V stanečnej sáli Hrabušice redakcia spravodajstva a Kristián Kroščen, Rebel Televízia. Tak a sme späť, no a vy 26. septembra uvidíte úplne novú ďalšiu reláciu pod názvom Oslávenec, kde budeme gratulovať a posielať pozdravy vám cez televíznu obrazovku. Tak dúfam, že nám napíšete na Facebook, pretože opäť vidíte v grafike, ako to tam máte napísať. Máme pre vás aj špeciálne prekvapenie. Ak chcete vašich blízkych potešiť ešte viac, tak nám nakrúťte video, najlepšie na šírku. Pošlite nám ho na Facebook Kristián Kroščen Rebel TV. A tam vlastne my to video odvysielame a budete takto krásne pozdravení. No a nesmieme zabudnúť ešte na ďalšiu novú reláciu, ktorou je Hviezdne znamenia. Naša nová moderátorka Dana Berková vám sa už predstavila minulý týždeň so znamením Škorpión. Tentokrát sa vám predstaví v znamení Panna a budeme opäť nakrúcať aj túto reláciu Hviezdne znamenia. Dozviete sa o svojom znamení a dozviete sa ešte o mnoho viac, ak nás budete sledovať pondelok, utorok, vo štvrtok a 3. októbra. Tak sa s vami lúčim našim heslom, natáčame pre vás!